Vítajte u druhého dielu bombastického podcastu, zvaný tiež Bombcast. A dnes s veľmi výnimočným hosťom, s nádhernou, mladou, inšpiratívnou dámou Marcelka. Tak vítajte u nás. Marcelku, my sa vlastne poznáme už nejaký ten rok, takto vlastne robíme spolu v sieťovom marketingu a veľmi ma inšpirovala, pretože mladá dáma, veľmi, by som povedal, aspoň ja ju tak vnímam, veľmi ambiciózna a veľmi krásny úsmev má, odporúčam, pozrite si Instagram takto, lebo ten úsmev to fakt stojí za to. A úplne elegantná mladá dáma. A keď mi začala rozprávať o ekológii a fast fashion a toto, no mňa to úplne ma to šokovalo, keď mi už nahrávala taký mini podcast. Ale dosť bolo môjho pohľadu, tak predávam ti slovo Marcelka. Ahoj. Čaute všetci, ďakujem za krásne intro a krásne promo mojej osobnosti. Veľmi dobre sa to počúvam, takže ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie. Máme úplne úžasný office dnešný. To vidíme len my, ale je to tu úplne nádherné, takže ďakujem ešte raz za pozvanie. Kľudne to popíš. Kľudne to popíš, no vieš čo, kľudne to popíšem to, že niekde mi tu cvrka niečo za mnou. Za mnou, predo mnou a vedľa mňa si tu žije už svoj život iný, títo, jak sa to povie, stvoritelia tohto sveta. Takže je to tu veľmi krásne, je to tu živé. Neviem, či budeme presne opisovať lokáciu. To je náš office, tiny office. Takže skôr by som povedal, že skús to svojimi slovami opísať, že aké to tu je. Nech si niekto urobí predstavu. Áno. Dobre, takže predstavy sa medze nekladú, že vraj. Takže nám tu teraz lieta totálne nádherný motýl. Je to tu všetko zelené, zeleno-hnedé a je to tu úplne úžasné, veľmi dobre sa tu cítim, bol to veľmi dobrý nápad vymeniť kanceláriu za takýto priestor, takže veľmi, veľmi si to cením. No a čo by som mala povedať na začiatok? Dobre, povedz nám niečo o sebe, kto si? Kto som? Taká petica je, že kto, čo, kedy, ako, prečo. Tak začneme, povedme, že kto si? No. Ako sa vnímaš? Ako sa vnímam? No takže, volám sa Marcela, mám 23 rokov, dokončila som vysokú školu, alebo teda vyštudovala som bakalársky titul, tuto v Nitre, na UKF-ke a vyštudovala som marketing. A tak ako Pali spomínal, že spolupracujeme spolu v sieťovom marketingu, tak nikdy som si nemyslela, že v tejto oblasti budem pracovať, alebo že v nej budem aj študovať, ale myslím si, že v dnešnej dobe je marketing a sieťový marketing a reklama veľmi v popredí, takže a s tými správnymi ľuďmi, takže ja som sa tam úplne našla. A pochádzam z malej dediny, úplne malej, nič tam nie je, pár ľudí tam žije. Je to taká vtipná dedina. No a... Dobre. A toto ma celkom zaujalo. Vystrihať, nie? Jasné, všetko sa dá vystrihať. Dobre. To ma celkom zaujalo, jak si hovorila, že si myslela, že toto vôbec nebudeš robiť. A prečo je to tak? Alebo skôr, že v čom je iné, povedzme, že to, čo sa učila oproti tomu, ako marketing, povedzme, že robíš? Vieš čo, ja keď to zoberiem úplne od začiatku, tak ja som bola na Gimply, čiže ja som mala ako keby také všeobecné zameranie, nemala som nejaký určený ten profil, ktorý budem študovať na strednej. Čiže ja som už vtedy počas tej strednej tak rozmýšľala, že čo by som chcela v živote robiť a akým smerom by som sa chcela uberať. Ja som vždy myslela, že budem nejaký profi športovec, lebo vždy som od malička nejaký šport robila a vždy ma to bavilo, aj doteraz ma to proste baví a spolu aj s Palim športujeme. Takže ja som si myslela vždy, že to bude nejaká športová oblasť, ktorej sa budem venovať. Ale nevedela som to na 100% a stále som bola taká na pochybách, že čo budem vlastne robiť v tom mojom živote a tak. No a tým, že boli také rôzne signály tej spoločnosti, že kámo, ty si daj nohy na zem a nesnívaj veľmi vysoko a nezameriavaj sa na to, čo chceš, ale ty by si mala ísť takým tým svojim prúdom, nie svojim, ale vlastne prúdom tých ostatných ľudí a mala by si ísť niekde na vysokú, dobre sa tam učiť, vyštudovať 18 titulov pred menom za menom a mala by si ísť do nejakého zamestnania.
to bol nejaký taký zámer o tej spoločnosti, akým by som sa ja mala ako svojim životom uberať. Ale nebolo to pre mňa, ja som to tak ako vlastne už na tej strednej necítila, len som to nevedela vtedy pomenovať. Ja si to presne pamätám, tie pocity, ktoré som mala, kedy mi spoločnosť hovorila niečo iné, ja som to cítila úplne inak, ale nevedela som to vysvetliť, prečo to tak je. A nevedela som ani nikomu hovoriť, nikomu vlastne povedať, že čo by som chcela v živote robiť. A bolo to pre mňa také sem tam frustrujúce, alebo sem tam, no ono to bolo dosť často frustrujúce až depresívne, lebo ako keby som sa snažila vymaniť z toho kolotoču, do ktorého som bola tlačená, ale nevedela som prečo. Chcem ísť inakadiaľ, prečo ma to niekam inám ťahá. Ale už vlastne v tom skorom veku ma to tak ťahalo, že chcem ísť iným smerom. Neviem akým, neviem s kým, neviem čo to bude, ale chcem ísť proste iným smerom, ktorý mi vlastne dá taký spôsob života a to, čo od toho života chcem. Takže toto bola tá moja vízia, nemala som ho presne definovanú, nemala som ho pomenovanú. A počas tej cesty sa život diali sa okolnosti, diali sa prekážky a proste všetko okolo toho. A začala som študovať teda na vysokej škole, ktorú som si vybrala úplne nejakým takým náhodným typom. Aj ten odbor som si vybrala úplne tak nejako náhodne, aj to všetko tak mi zahralo do karát, lebo to bolo v dobe, kedy začínala korona a kedy všetko bolo zavreté, všetci sme boli doma. Takže to bolo také veľmi zaujímavé, že ja som išla na tú vysokú bez primačiek, takže to bolo úplne pre mňa najlepšie, lebo ja nemám rada tieto talentové skúšky, čo sa týka vedomostí. Akože zvládnem ich, ale nie je to moja šálka kávy. Takže som sa zrazu ocitla na vysokej škole, kde som študovala teda marketing. Z toho môjho štúdia trojročného som bola asi rok a pol doma, kedy sme mali office u nás doma v obývačke a všetci súrodenci ostatní boli vo svojich izbách a všetci sme boli tak doma na počítačoch, tak to bolo také veľmi zaujímavé, tá doba. No a vlastne už počas tej školy som vedela, že nechcem ísť tým smerom zamestnať sa. Ako nehejtujem možno to vzdelanie, lebo určite mi to veľa vecí dalo aj v tom sieťovom marketingu, mi to dalo veľa takých iných pohľadov na svet, možno na ľudí a na tú komunikáciu s ľuďmi aj podobne. Nehovorím, že som sa tam nič nenaučila, ale ako keby nebol to moja šálka kávy, že chcem sa tomuto venovať aj ísť niekam do kancelárie, kde budem robiť nejakej agentúre a byť tam zavretá od nevidím do nevidím. Takže to nebola úplne moja vízia. Takže počas toho štúdia som sa veľmi, veľmi rozhodovala, čo teda, či sa teda ponorím do tej našej spoločnej spolupráce a či to nejako ten projekt rozbehnem, či sa do toho položím úplne, že celá, dám do toho všetko a pôjdem cez tie prekažky, cez tie okolnosti, aj cez ten život úplne. A tak sa to nejako stalo, nejako som si to tak v hlave zadefinovala, že čo teda vlastne chcem a začala som tú cestu inú. Začala som viacej pracovať na tom svojom projekte. Sice bola som aj na škole, aj všetko okolo toho, ale venovala som všetku pozornosť, alebo teda nie všetku, lebo nikdy to nie je 100%, aj keby sme veľmi chceli. Väčšinu tej pozornosti som venovala teda tomu nášmu spoločnému projektu. A neviem, či som zodpovedala na tvoju otázku. Aj celkom áno. Áno, možno, že dosť možno obkľúkami. Ale to je v poriadku. Veľmi dobre sa počúvaj. Tým som známa, že ja všetko, čo... Ale toto bolo zaujímavé, lebo keď ťa tak počúvam, ono to znie ako nejaký príbeh nejakej knihy a úprimne príde mi to fakt, že je to také, čo hovoria skoro všetci títo motivační speakery. Áno, takýto ja mám príbeh, tak. No. A čo teda reálne ty robíš? Čo teda ja reálne robím? Užívam si život. To je prvá vec, ktorú som vždy chcela, užívať si život. Žiť tu a teraz. Nehovorím, že to každý deň sa dá, ale ako keby... Počkaj, ja ťa stopnem, no. Dobre. Toto tu mi zase aj tie žij a tu a teraz. Stačky. Áno, proste aj svoje slovo, jak to cítiš a hotovo. Ja vždycky hovorím, že robíme veci inak, preto som vlastne zvolil aj túto lokalitu a tak. A toto fakt, že mi príde ako také tie motivačné keci, čo počúvam vlastne skoro Sračky, stále. Jasne. Áno, presne tak. Ja som vždy zastancom toho, že slovám dávame tú hodnotu my.
že ten význam toho slova a tú vážnosť toho slova tomu dávame my. Čiže podľa mňa aj žena úplne úžasná dáma môže nadávať, lebo sú to len slova, ale to je zase pohľad na ostatných ľudí, ako si zoberú tie nadávky. Že ako sa na to pozerajú. Niektorým to môže vadiť a môžu si povedať, že fúha, že táto je inde, že takto by to nemalo vyzerať, ale to je len do toho, ako sa na to pozerá ten človek. Lebo môže byť aj prezidentka, ktorá by mohla kľudne nadávať a možno, že by ju oveľa viacej ľudí počúvalo, lebo by to malo takú tú dynamiku, alebo vieš, ako to myslím. Áno, presne rozumiem, pretože vedieť vlastne sa vyjadriť akože dobre aj vulgárne, keď sa takto hovorí, alebo povedať nejakú nadávku, alebo vypustiť svoje emócie v ten správny čas, v tom je sila. Že to nie je, že som vtedy slávy, ale presne naopak. Hej, lebo vtedy vlastne ako keby si sám sebou, lebo povieš vlastne to, čo chceš. Že ako keby si v spoločnosti, kde sú možno nejakí úspešní ľudia a fakt máš nejaké emócie, ktoré chceš vyjadriť inými slovami a vtedy, keď to potlačíš, tak vlastne ako keby si nedal zo seba to, kým naozaj možno niekedy nejakou časťou si. Aspoň takto aj niekedy vnímam. Áno, ja tiež s týmto súhlasím. Ja som tiež býval taký, že len slušne, ale potom nakoniec nebolo to nejako dobre. A tiež moja učiteľka, čo ona o tom ani nevie, že je, tiež tak povedala, že vedie to vyjadriť, že vedie byť aj vulgárne takto, tak je to vlastne prejav síly. Presne, ale určite. nie v kuse. Ide o to vlastne vedome to použiť. Presne. Vedome. Dobre, môžeme teda pokračovať, čiže toto bol príbeh, čiže chcela si robiť ten marketing, nakoniec teda si aj neverila, že to budeš robiť, nakoniec sa tam dostala, robíš proste ten marketing a čo ty reálne vlastne robíš? Čo vlastne pozostáva ten tvoj spôsob marketingu? No, môj spôsob, alebo teda náš spoločný spôsob marketingu, je to teda sieťový marketing, ako sme už povedali a je to vlastne, by som to možno... Je to vlastne projekt, ktorý ti dáva príjem. Je to vlastne životný štýl, ktorý vlastne ty žiješ a môže ti dávať príjem. Vlastne to je tá myšlienka toho sieťového marketingu nášho projektu, lebo každý žijeme nejaký životný štýl, každý máme nejaké aktivity, či už po práci, alebo máme nejakú prácu a vykonávame tam aktivitu. A každý ten životný štýl môže dávať ľuďom vlastne ďalší príjem. Bude to nejaký taký menší, alebo je to životný štýl, ktorý ťa živí, že je to tvoj hlavný job. A ten projekt je vlastne zameraný na to, aby ľudia žili svoje sny. Aby ľudia možno išli iným smerom a tak ako si ty povedal, alebo nesieme sa v dnešnom podcaste hesla robme veci inak, tak ja si myslím, že určite ten projekt je o tom, že robme veci inak, že nie je to niečo, čo vidíš na každom kroku, nie je to niečo, čo je také veľmi obvyklé, že to robia všetci, ale je to o to výnimočné, lebo ľudia, ktorí dokážu ísť ako keby na tú vlastnú päsť s nejakými možno zo začiatku neznámymi ľuďmi do tohto projektu a majú ako keby len tú víziu, že svoje sny a majú pred sebou iba to, čo by chceli, ale tá realita je iná, lebo musíš preto niečo reálne robiť a tie veci sú iné. Možno, že aj tá komunikácia s ľuďmi a tá práca s ľuďmi je úplne iná, keď možno je to aj ťažšie pre tých introvertov alebo ľudí, ktorí nemajú skúsenosti z tejto oblasti, že nejako pracovať s ľuďmi, tak to môže byť totálny výšľap z komfortnej zóny. Takže ten projekt je vlastne zameraný na to, aby ľudia z toho svojho životného štýlu, ktorý žijú, tak by si z neho vytvorili svoj príjem. Na takej úrovni, akej by to naozaj oni najradšej chceli. A je to v podstate... Počkaj, dobre. Ja mám na to otázku. Čiže ty mi chceš povedať, že je životný štýl, ktorý mi dáva príjem. Čiže ja sa sprchujem, ja si čistím zuby, ja si upratujem doma, dajme tomu však riady, periem si a takto. A toto mi vlastne bude plniť moje sny? Áno. Je to taký mindfuck. To si robíš prečo? Je to totálny mindfuck, ale je to naozaj tak, lebo všetci si umývame zuby, aspoň teda väčšina, neviem. Všetci sa sprchujeme, teda dúfam. A všetci aspoň nejakou troškou si doma upratujeme, takže v podstate to, čo používame na tie veci, akože v podstate ja neviem, či sa umývaš len tým, že si na seba naleješ vodu, potrebuješ asi na to nejakú vôňu, aby ťa to nejako refreshlo a aby naozaj cítilo, že sa sprchuješ teda. Takže sú na to produkty určené. Počkaj, dobre, ja som zase introvert a ja je to náhodou tak, že
že ja sa budem musieť sprchovať tisíci zuby s inými ľuďmi? Nie. Ja, je dobre. Môžeš si dávať komunitné ráno, že sa s ľuďmi vedľa seba, ako na nejakom festivale, že si budete umývať vedľa seba zuby. Mne to skôr pripomína. Ja by som to vyskúšala. Scénu z väznice, kde sa ideš väzónu náhodou. Alebo môžeš dať taký úbor všelijaký. Môžeš si umývať zuby komunitne s ľuďmi niekde na jazere aj, kľudne. Tam si veru taký úbor, taký červený, dám si takú tú masku. Áno, číslo na prso a ideš. Všetci asi poznáme papierový dom. Áno. Ale dobre, o tom inak. Profesorik. Ja, ten bol úžasný. To je úžasný. Takže toto je dobré. Ja som napríklad nad týmto ešte takto vôbec nikdy nerozmýšľal, že fakt neumývam si zuby, čistím alebo takto upratujem a vlastne to mi dáva príjem, pretože síce áno, ono je to vlastne o tom, že dajme tomu, jak si mi nastúpila do AT, jak mi išli sem, som si ťa pýtal, čo to máš za úžasnú voňavku, lebo fakt, že nádherná voňa úplne. Aká to bola voňa? Yves Saint Laurent Libre, to je ako ona, Liberty. Sloboda. To má vytetované na čele. Ale nie na čele. Na ruke. Na jednom neviditeľnom mieste. Áno. Aha. Vidíš, hneď si mi proste urobila reklamu. Reklamu, neplatenú. To je to. To je vlastne, to som si robila, ešte na Vysokej sme robili takú prezentáciu, alebo mali sme proste taký nejaký projekt, každý mal nejaký iný a ja som vlastne mala content marketing a tam som rozdeľovala ten content marketing, akože ja som nie, že odborník, ja len akože hovorím to, čo si pamätám. Tak vlastne tam sa rozdeľuje ten content na to, či je to platený, alebo je to neplatený obsah, ktorý tvoríš. Ty môžeš tvoriť obsah hociaký, hoci komu, môžeš chodiť do reštiky, alebo piť vodu, nejakú balenú alebo čokoľvek a môžeš to robiť neplatene. Môžeš tú reklamu ostatným ľuďom robiť tak, že za to nedostaneš peniaze, alebo naopak za to, čo reálne ty žiješ a používaš, tak to môžeš za to robiť reklamu a môžeš mať za to zaplatené. Čiže tam je ten rozdiel, čo si vyberieš. Buď budeš robiť ostatným značkám a spoločnostiam reklamu, ktorá je neplatená a nebudeš mať z toho absolútne žiadny profit, budú na tom profitovať iba oni, vlastne jedna strana. Alebo budeš robiť reklamu niekomu, komu vyhrajú obidve strany. Lebo vyhrá aj tá spoločnosť, ale vyhráš aj ty, pretože máš za to zaplatené. To je dobré. To je veľmi dobrá myšlienka. A ty si vlastne spomínala to, že to je vlastne životný štýl, ktorý nám dáva príjem a že vlastne, aby sme si mohli plniť tie svoje sny. A tak poďme k tým snom. A aké máš ty sny? Joj, aké ja mám sny? No najväčší sen, ktorý je veľmi živý a aktuálny a veľmi ním žijem každý deň, je sen Dubaj, pretože síťový marketing, s ktorým teda firma, s ktorou spolupracujeme, tak nám ponúka budúci rok ísť zdarma za odmenu do Dubaja na týždeň do hotelu Atlantis, kedy budeme mať celý ten mega veľký rezort a celý ten hotel aj s tou plážou úplne iba pre obchodných partnerov. Takže toto je ten môj najväčší sen, ktorý momentálne mám. Ďalší sen sa takisto ťahá do cestovania, do lietadla, lebo ja som človek, ktorý chce žiť slobodu. Sloboda je podľa mňa to, čo mám vytitované na čele, ale nie. Sloboda je niečo, o čom fakt naozaj každý deň snívam a naozaj to chcem žiť od rána do večera, každý deň, bez toho, aby som chodila niekam, kam nechcem. Aby som mala tú slobodu v tom rozhodovať sa a mať ako keby ten život vo vlastných rukách. To je podľa mňa sloboda. Lebo ty každý deň môžeš rozhodovať o tom, že čo naozaj chceš robiť. Či chceš ísť cvičiť, behať a tak. Proste rozhoduješ o tom ty. No, takže preto by som chcela žiť slobodu. To je môj taký jeden hlavný cieľ aj sen. Ďalej som spomenula teda Dubaj a potom ďalšie tie sny sú také, že chcem precestovať. Keď sa bude dať do 90-ky, najlepšie by bolo, zakoktala som sa ako úplný oný, ale vôbec som neviem, ako sa z toho vykrútiť. Ale ďalšie sny sú cestovateľské. Chcem precestovať svet, chcem ísť veľmi, veľmi do Ameriky, aj do severnej, do južnej a každý kút tam
poprezerať a zistiť, aká je tam tá kultúra, akí sú tam ľudia, aký je tam ten život. A nehovorím to len s tými ružovými okuliarmi, ja sa veľmi dívam na realitu, na takú, aká naozaj je. A veľmi rada idem aj do takých extrémnych častí, kde to naozaj nevyzerá úplne dobre, ale chcem ako keby byť človek, ktorý vyskúša a zažije veľa vecí, aby mal ten pohľad na ten svet z tých viacerých uhlov. Takže tie cestovateľské sny sú vo mne, to najviac žije. Predsa len mám 23, takže pre mňa asi pochopiteľne, že ešte sa ako keby nechcem, že nemám v blízkej budúcnosti sen, že postaviť si dom a byť v ňom zavretá, aj keby som chcela mať úplne nádherný dom, krásny rezort, kde môžu chodiť kamoši a môžeme tam mať party od rána do večera, či je pondelok alebo streda, alebo piatok, teda to sú také party dni. Ale ako keby pre mňa sú tie sny teraz na tých 5 rokov až 10 najbližšie tieto. Také tie slobodné, také tie cestovateľské a popri tých cestovateľských snoch by som chcela v zahraničí vybudovať jeden svoj rezort, ktorý by som chcela prenajímať pre ľudí, ktorí by chceli spoznať tú krajinu. Proste klasika, nejaký rezort, taký v mojom štýle, podľa môjho gusta. A ešte neviem presne v akej krajine, alebo v akej časti sveta, ale len teda viem, že by som to chcela, lebo to bolo také, vždy aj od malička, čo som potom túžila, lebo ja som milovala sa chodiť pozerať na domy a na ľudí a na rôzne podniky, ktoré mali ako rodina, ktoré budovali spolu rodiny a súrodenci a bratran, sesternice a podobne. A milovala som sa chodiť na to pozerať a byť s tými ľuďmi v kontakte a pozerať sa na ten ich životný štýl, že ako to spolu tvoria, ako to ako spolu rodina tvoria pre ostatných a pre seba. Takže toto sú tie moje sny a potom určite po tých nejakých 10 rokoch cca by som sa možno chcela tuto asi na Slovensku alebo niekde v zahraničí usadiť, že by som si postavila nejaký brutálny dom teda s brutálnou záhradou, so sliepkami, so zajacmi a so všetkým možným. A, no, lamami. Lamami, to by som musela ísť niekde aj inde. Klokani a podobne. Áno, a žirafy a zebry a tulenie, jelene. Presne tak. Veľmi pekné, a to taká nie že botanická záhrada, ale džungla. Áno, taký to. Ale toto ma zaujíma, pretože ty si hovorila vlastne o tom Dubaji, o tom cestovaní a tak ďalej, alebo hlavne, keď dáme tomu, že ten Dubaj. Ja hovorím, že dobre, to je len miesto, ale ono to niečo symbolizuje, ale každému to symbolizuje niečo iné. A toto by ma zaujímalo, že čo tebe vlastne symbolizuje? Dubaj, konkrétne tá dovolenka? Áno, pre teba. No tak pre mňa symbolizuje hlavne to, že som dosiahla ten svoj cieľ, že som ako keby niečo, dostala sa z jedného bodu do toho druhého. To je podľa mňa asi to najdôležitejšie, čo to vo mne evokuje, ale potom veľmi silné emócie, ktoré v tom mám, je to, že to bude čas strávený s tými najlepšími kamošmi na úplne brutálnom mieste sveta. Lebo podľa mňa tam to extrémne žije, ja som ešte teda nikdy v živote nebola v Dubaji, neviem ako ty, ale len čo vidím z Instagramu a čo počúvame z rozprávaní od kamošov, že ako to tam žije, aký je tam iný svet. Určite to má aj svoje klady, aj mínusy, ale hovorím, ja chcem vidieť aj tie klady, aj tie mínusy a chcem zažiť ako keby ten Dubaj všetkými dúškami a všetkými emóciami. Určite to budú emócie, ktoré budú evokovať dojatie a už je veľa slz, lebo ja som extrémny plačko a mňa úplne rozplače všetko, takže ja budem určite plakať od toho, ako budem sedieť na letisku, až kým pôjdeme zase domov. Takže toto budú emócie. To si vybral celkom dobré miesto, lebo tam je teplo a to keď aj vyjde slzka, ono to hneď vyparí. Ja, no to bude úžasné, aspoň nebudem mať kruhy pod očami. Ale aj na to máme rôzne riešenia, tie tam pojeke celý čas tam budú. Keď budete pozerať onú Marcelku alebo aj ostatní a myslím, že aj mňa, lebo pre mňa to je tiež veľmi silný zážitok a budete nás vidieť s tými onými tamponikmi pod očami, tak viete, čo my, kde je viete, že my sme inde. To je symbol, že sme inde. Ale vlastne celý svet je inde, všetci sú inde. A každý si nájde tú svoju komunitu, ktorá je inde. A to je takéto čaro, že každý ten človek, každá tá komunita, každý ten projekt je úplne o niečom inom. A pre mňa to tak, tieto emócie symbolizujú to, keď tam budeme v tom Dubaji a myslím si, že to bude extrémny splnený sen a bude to takéto, že
si naozaj očiarknem to, že Ježiš, že dala som to, že dobre, že sme tu, dali sme to a ideme si to užívať. A ideme si to užívať s tými najlepšími kamošmi v tom najlepšom proste momentálne v tom mieste, kde budeme. Lebo ja, čo som videla tie videá a fotky hotelu Atlantis, Ježiši Kriste. Hej, pohode. Ja nemám rada tieto veľké bzučiace veci. Tak podľa toho, čo som videla na Instagrame, tie fotky a videá hotelu Atlantis, tak to tam vyzerá veľmi veľkolepo a veľmi tak honosne a luxusne, tak si myslím, že nám to tam bude predvádzané úplne v tom najkrajšom svetle. A myslím, že si to tam všetci užijeme naplno. Ale ak môžem dať otázku aj ja, do toho, tak ja dávam na teba otázku. No, do toho. Tú istú, čo si dal ty mne. Ako to ty vnímaš? Za mňa... ako ja vnímam veci, sa dá už len spoznať podľa toho, aké otázky kladiem, lebo tak vlastne všetci rozmýšľame. A ja čo som sa ťa chcel ešte opýtať, dobre, ale to ja si teraz poviem, že ako to ja vnímam. U mňa je to tak, že ja som si prešiel proste veľmi ťažkým životom, veľmi ťažkým obdobím života, ktoré trvalo asi 1, možno 2 dekády. A tiež proste všetci mi vždycky hovorili, že ja som iný a tak. Proste vždycky som chcel byť, zapadnúť medzi ostatných. Nakoniec som zistil, že to nikam nevedie, že nikto ma nerešpektuje, že si robia prečo a tak bolo to celkom ťažké. Potom som našiel skupinu a vedomé podnikanie, čo je akorát tá skupina, ktorá nás oznámila dokopy, kde vlastne ma berú nielen taký, aký som, ale oni sa skôr pýtajú, že kým sa chceš stať. A toto mne nesmierne pomohlo, mne títo ľudia, ty, Danielka, Tomáš, Branči, všetci ostatní proste ma nesmierne inšpirujete. A veľmi som rád, že ma proste beriete taký, aký som, alebo a nie, že taký, aký som, ale skôr hlavne Tomáš s Danielkou chcú, aby sme dosiahli to najlepšie z nás. A práve preto, áno, oni mi niekedy už povedali, že my ťa môžeme pochopiť, ale to ťa nikam neposunie. Že my ti môžeme dať buď pochopenie, alebo tvoje sny. Hej. A pre mňa Dubaj vlastne znamená to, že proste je chalanisko, ktorý vyštudoval spracovanie múky, ktorého to vôbec nebavilo, ktorý bol šikanovaný, ktorý bol ponižovaný, ktorý už chcel skončiť so všetkým, ktorý vôbec nebol milovaný, alebo aspoň ja som to tak nevnímal, sa proste dokázal zmeniť len proste pomocou návykov, pomocou správnych ľudí, pomocou snov a pomocou plánu a hrania sa, lebo ona je to vlastne celé hra, už to tak vnímam, sa dostal do Dubaja, čo je fakt, že úplne taký strop, by som povedal, a mňa úplne fascinuje, že je to krásne ukázanie alebo Dubaj je akoby moja osobnosť, pretože ja rád hovorím, že moje znamenie, takéto jezivke, je Fénix. Pretože proste, že stal z popola a vlastne sa znovu zrodil. A Dubaj pred mnohými rokmi bola rybárska osada a teraz je to asi najluxusnejšie a najkrajšie mesto na svete a je to vraj úžasný dream building, že viem, že Tomáš Daniel, keď to takto hovorili, akože na takých vnútorných, akože súkromných konzultáciách, hovorí, že to je ako keby ste boli na inej planete. Že to ani neveríte, že ste proste na Zemi. Ste proste inde. A hlavne potom, keď sa potom vrátime na Slovensku alebo odtiaľ ideme, že to je niečo úplne niečo, presne tak. Takže toto je vlastne takéto, čo mňa ženie dopredu a preto proste ohromne pracujem na tom Dubaji a preto proste vzdelávam sa, makám, lebo proste stále sú tam nejaké tie stopy z minulosti. No jasné. Ale ja dobre viem, že áno, sny sa plnia, pretože tiež som proste dokázal už ohromné veci. No áno, to je krásne. Inak, keď si povedal, že sny sa plnia, lebo je to naozaj tak, že sny sa plnia. Ja som si tiež pár snov nejakých splnila. Ešte tie veľké som si nesplnila, ale pokiaľ tomu naozaj človek verí, a ide si za tým, tak to naozaj sa stane, lebo ako keby v živote nedostávame to, čo
to, čo naozaj chceme, alebo to, čo si zaslúžime, lebo je kopa ľudí, ktorí by si zaslúžila lepší život, lepšie zdravie, ktorí by si zaslúžila oveľa lepšie príležitosti, ale ľudia dostanú v živote to, čomu veria a čomu idú oproti. Čiže pokiaľ sa na niečo človek zameria, naozaj tomu verí. A môže tam byť strach, lebo strach je proste všade s nami a vždy tu asi bude, ale ako keby ty v hĺbke dušej vieš, že naozaj sa to stane. A môžeš mať strach, že či to vyjde, či to nevyjde, ten ďalší krok myslím, ale ako keby ten cieľový obrázok už máš v sebe, že ty to naozaj dokážeš. A vlastne keď ideš tomu oproti, robíš dennodenne nejaké kroky, dávaš tú tehlu na tú kopu, tak jedného dňa to tam bude stáť, jedného dňa tam bude stáť ten Dubaj, jedného dňa tam bude stáť ten rezort, jedného dňa tam bude stáť to možno lepšie zdravie, možno lepší život, alebo čokoľvek. Áno, toto si veľmi pekne povedala. To boli trošku také motivačné toto strajdy. Áno, presne tak. Ale ono je to naozaj tak, že keď to nepovieme tak pekne zaobálenie, že v živote nedostaneme to, čo chceme, alebo to, čo zaslúžime, ale čo do prdele robíme. Čo nám dovolia mať naše návyky. No. To je to, že... Ono ako keby každý deň bojuješ iba sám so sebou a so svojou myslou. Lebo tá myseľ ti tam bombuje, ty si bombuješ niečo iné a ako keby idete v totálnom ringu. A každý deň. Aj keď ti povedal si úprimne, ja to koľkrát hovorím, že to nie je naša mysel, lebo moji rodičia sú úžasní a majú letné sídlo, moja mama má letné sídlo v mojej hlave. A hneď vedľa ocina. No, ježiši, to je... A potom vidí, koľko kročí. Asi všetci máme takéto rodinné sídla. Niečo povie, že detko, čauko, byto. To je v mojej hlave. To vlastne v tvojej hlave úplne, aká je malá, ale ty vlastne v nej nesieš celú tú históriu vašej rodiny a vašich predkov a vášho klonu a všetkého. Vlastne nechápem, kde sa to tam mestí, ale fúha, akože riadne bomby sú tam niekedy. No, a bohužiaľ sú to väčšinou tie seba obmedzujúce veci. Ale akože mne sa veľmi páčilo to, čo som myslím, že aj na minulom podcaste hovoril, že koho to bola zodpovednosť, dajme tomu, že toto máme, áno, to bola chyba mojich rodičov, systému a takého. Len, že oni robili najlepšie, čo vedeli. Jasne. Ale koho je to teraz zodpovednosť? No moja. Hej. Lebo keď to tak nechávam, tak to tak nechávam. Je to moje rozhodnutie. Už mi môžem mi to hovoriť, ale ja na to môžem povedať, ale mne to nevadí. A idem si proste svoje. Presne. To je pravda úplne. A ono sa veľakrát skloňujú také tie slova, že sny a ciele. Ako ty vnímaš? Je medzi nimi vlastne nejaký rozdiel? Inak toto je zaujímavá otázka. Ja som nad tým párkrát rozmýšľala, že lebo veľa cieľov, ktoré by som chcela splniť, to znamená, že chcem sa z tohto miesta, kde som tu a teraz, dostať do iného miesta, ktoré bude pravdepodobne v budúcnosti, tak keď chcem splniť jeden cieľ nejaký, tak rozmýšľam nad tým, že či to naozaj nie je ten sen. Že čo to vo mne evokuje. Lebo pre mňa je ten Dubaj, o ktorom sme tu už rozprávali, alebo to cestovanie, tak sú to možno ciele, ktoré by som chcela dosiahnuť a chcela by som sa tam reálne dostať, ale v prvom rade sú to sny, ktoré by som naozaj chcela zažiť. A chcela by som ich ďalej ako keby žiť. Ja som inak veľakrát na touto otázkou rozmýšľala, možno, že to neviem ani pochopiť, ani vysvetliť, ale asi takto to možno tak nejako vnímam, že či to ako keby nie je o tom celom, že je to iba sen, ktorý si stanovíš a za ktorým si ideš. A v podstate sa to mení ako keby na ten cieľ. Alebo naozaj tejto otázke neviem nájsť nejakú zaujímavú odpoveď. Toto je celkom zaujímavá inak myšlienka. A toto si ešte musím chvíľočku premyslieť. A ja som počul takú definíciu, že aký je rozdiel medzi vlastne cieľom a snom. Cieľ je sen s dátumom. Že to je celé. No jasné, hej. Ale preto ja som sa vlastne aj pýtal, že čo to pre teba znamená, lebo tá cesta do toho doba, to je len symbol. Hej. To je len niečo, čo nám to má dať. Hej. A práve toto je to, že my to môžeme získať vlastne úplne iným spôsobom, ktorým ani nečakáme. A paradoxne, ono sa to väčšinou tak deje, lebo však poznáme to. Keď máš proste nejaký cieľ, ideš na ním, musíš mať k tomu plán a denné kroky proste, ktoré robíš. A toto by ma zaujímalo. Máš plán? Áno. Dobre. A tie denné kroky máš? Mám. Dobre. Robíš ich? Robím.
A koľko z nich ti vyjde tak, ako si to naplánuješ? No, neviem. Niektoré nevidú proste. Niektoré zlyhajú v tom, ako som buď ich naplánovala, alebo nemajú taký výsledok, ako od nich očakávam. Toto je zaujímavé, lebo u mňa je to tak, že keď si niečo naplánuješ, že takto to bude. Nikdy to tak nie je. Nikdy. Ale, väčšinou času to tak nie je. Ono sa to stačí len vytrvať chvíľočku. Ono sa to potom stane, len úplne iným spôsobom, ako som ani nečakal. To je pravda. To je zase áno, to je iný pohľad na to. Hej. Toto je až neuveriteľné. Čiže keď ja si už robím plány, už som pochopil to, čo vlastne niekto taký múdry hovoril, že chcete pobájiť Boha, povedzte vo svojich plánoch. Áno. Tak vysmeje. Dobre. Inak taký dobrý vtip som práve počul. No daj. Že počkaj, kto to? Budha, Ježiš a detko v kockovanej košeli hrajú golf. On prvý ide Budha, odpáli loptičku a on dopadne na strom. A keďže on vie levitovať, no tak príde tam, začne levitovať, odpáli a dá pekný jamku. A druhý ide, Ježiš, ten odpáli úplne zle, padne to na lekno, ale keďže Ježiš vie chodiť po vode, no tak si ide proste na vodu, tam to odpáli a tretí ide detko v kockovanej košeli, tento odpáli úplne niekde mimo, letí to úplne preč, tom doletí, oný orol, áno, doletí orol, do ktorého to narazí, spadne to do jazierka, jazierka skočí akorát ona dravá ryba, ktorá tú loptičku chytí po oného do úst, potom priletí ďalší dravec, ktorý chytí tú rybu, letí s ňou a jak letí, no tak akorát presne to pustí a padne do jamky. A v tom Ježiš hovorí, oci, prišli sme machrovať, alebo golf. Áno. Ale paradoxne je to, že je to tak, kto tam predtým machroval, že tam levitoval ako po vode? Presne. Celko zaujímavé. Keď sa nad tým zamyslíš, tak je to fakt sranda. A je to fakt tak. A to je to, že snažíš sa. Áno, ale ono má to dobrú aj myšlienku, pretože ty sa koľkokrát môžeš snažiť takýmto spôsobom, áno, trafím to do tej jamky, lenže keď v niečo veríš, myslím, že aj v Biblii je to tak, že keď niečomu veríš dole, ja tomu verím hore. A tak môže to byť úplne iným smerom, ale v skutočnosti tie okolnosti sa tak prispôsobia, že ťa to dostane tam, kde chceš. A je zaujímavé. To je na tom tá sila. A to je zaujímavé pozorovať. Veru. Ale to, čo si ty hovorila, že kedy je to len sen a kedy je to cieľ, akože toto je skôr také, že kedy je to len prianie, a keď je to cieľ. Že to je tiež, alebo teda sen. Lebo sen fakt, že po niečom túžim, ale keď je to len prianie, tak ja si želám, ale reálne nič preto nerobím. No jasné, je tam určite ten bod, že musíš niečo preto robiť, alebo teda nemusíš, ale mal by si asi preto niečo robiť, pokiaľ ho chceš uskutočniť. A pokiaľ chceš ten cieľ dosiahnuť, tak by si mal buď na nejakej dennej báze, alebo podľa toho, aký je to sen. Či je to nejaký taký krátkodobý, alebo nejaký taký dlhodobý. Že ale určite tam je potrebná tá aktivita. A ja sa vlastne začínam teraz všímať, že tieto krátkodobé, však to nás učia aj tá motivačná literatúra, takto, že želajte si, verte tomu tak, akože, ako úprimne, ja vždycky, keď niekde idem, ja sa tam vždy podarí zaparkovať. Lebo tiež, proste ja tam idem automaticky nastavené, že a paráda, vždycky budem mať to najlepšie miesto, aj mám. Lenže toto sú také jednoduché ciele, čo si dá želať, hotovo. Dobre, dneska chcem, aby ma, povedzme, že niekto pochválil, aby ma niekto objal, len tak nič, a proste podarí sa to. Ale tie dlhodobejšie, to už je docela výzva, pretože tam už je treba tie kroky proste robiť, ako, dobre, dajme tomu, že chcem sa napiť, dobre, zoberiem si tu na fľaštičku, otvorím si, napijem sa. A lenže pozitívnym myslením sa studňa nevykope. Že keď potrebujem tú studňu, no tak musíme niečo urobiť. No, vlastne strihnúť svoj stenný zadok, svoju riť paľovú, ktorá bola včera akorát na bombastickom tréningu. A videla som na Instagrame.
môžeme pokračovať, cítim tu dobrú energiu. Vibík. Hej, a toto je vibe, takže, dobre. Ja som to iba dovtedy počul, ale ešte som to ešte takto necítil, alebo som si myslel, že som to necítil, ja som to nevedel pochopiť, takže ďakujem za ozrejmenie. Vidíte, toto je presne to, keď komunikujete proste so ženou, ona vám koľko takú vec povie, že to sú zrazu mindblow. Úplne veci. Ja som si akorát písal s jednou kamarátkou, týmto ju pozdravujem, ktorú, ježiši, ja som s ňou akorát musel komunikovať v jej zlom období a v PMS. Fúria. Už hovorím, že neviem, čo to je, ale bojím sa toho a už bolo to docela náročné. Ale tiež proste niektoré veci, čo mi tam napísala, proste také tie záblesky a múdrosti, to boli proste neuveriteľné veci. Nemáš PMS teda? Nie. Dobre. Dúfam, ale nie. Takže páni, a keď neviete, čo je to PMS, nemusíte to vedieť, ale bojte sa toho. Je to taká neobjavená, také neobjavené to by som povedal, poslanie ženy. Vtedy sa podľa mňa zo ženy a kráľovnej stáva totálna bojovnička a bohyňa, ktorá ti dokáže zotnúť hlavu za to, že nahlas dýchaš. No, to je pravda. Preto sa dobre dýchať. Chápem, ako vadí dýchanie. Joj. To naozaj? To tak veľmi vadí? Všetko. Čože? Že stojí stôl. Všetko vadí. V tej chvíľke vadí. Kebyže fakt máš totálnu slobodu, tak to v prípade podpálim celý dom úplne všetko, aby som potom mohla postaviť nový. Presne. Zaujímavé. Ale dobre, už sme sa vlastne dostali cez tie sny a ciele. Alebo si sa počkaj, čakaj, ja môžem teda povedať niečo o mojich snoch. No povedz nám. A zaujímavé inak je to, že čo si hovorila, že musíme veriť tým svojim snom, ani nemusíme. Ono už len to, že si napíšeme tie svoje sny, už to má obrovskú, alebo len vyobrazíme, pričom oni môžu byť schované v šuplíku. Už to má obrovskú moc. Ja som to zbadal na tom, že ja som do tohto sieťového marketingu vstúpil v roku 2020, myslím. Asi 3 roky to budú. A ja som si vtedy napísal tú knihu snov. No má 101 snov, čo ja som ešte dopisujem. A môj najväčší sen bolo, že ja chcem, teda, že som zdravý, lebo ja som mal voľakedy epilepsiu a že proste, že som zdravý, že som sa s nej vyliečil. A ja som neveril tomu, ja som nevedel, či to je vôbec možné. Nie, proste len to tam bolo napísané. A stačilo 6 mesiacov napísať kamarádovi. Napísal som mu, on ma zoznámil s jeho učiteľom akupunktúry a ten ma vyliečil. Vtedy ja som zbavil, to tam bolo len napísané, ja som to úplne zabudol. A potom si spomeniem, že čo. A teraz mám to tam napísané, nepozerám sa na tie sny. Nemám to, akože mám niektoré ten Dubaj vyobrazený, ale napríklad také. A mám aj také divoké, povedzme, sny. A mne sa minulý týždeň splnili. Asi 5 snov za týždeň. Wow. Že čože? No, si chodiaci plnič snov. Toto je neuveriteľné. A zaujímavé bolo, že keď som si robil revíziu svojho vision boardu, svojej nástenky snov, tak videl som tam proste, že klik, jak tam proste cvičí a takto. Čo mne sa akože toto podarilo, však ja som dosť veľa schudol, úplne som zmenil svoj život, aj telo, aj všetko. Áno, pozrite si Mr. Bombastic Instagram a pozrite si premenu pred a po. Toto podľa mňa už nie je premena, preto ja hovorím, to je Fénix, to je proste zrodenie nového človeka. Lebo toto... Úplne, no, to je pravda. A to, keby ešte ma poznáte, tie veci, ako som ja predtým uvažoval, čo som robil, to je úplne, to sú veľmi hlboké zmeny už. Dokonca jedna kamarátka mi povedala, že áno, že ja teraz vlastne 30. apríla tohto roku, že ja som sa znovu zrodil, lebo ona sa venuje I Chingu a takýmto, tieto spirituálne veci ona veľmi ide a že mi to vypočítala, že takto, že to je úplne nový človek. Wow. Takže dobre, ale a boli tam, mal som toto vyobrazené, čiže to sa mi podarilo a čo som si ja všimol, bola tam proste taký obrázok a tam bol text, ktorý je čiastočne ostrihnutý a tam, že chute Dubaja. Čože, že ja toto mám rok a pol na nástenke.
Som zrazu dúfaš, normálne ja som z toho úplne unesený. A jak som si robil revíziu, proste dával som dole tieto také, čo už vo mne nevyvolávalo takú tú energiu. A toto tam zostalo. Tento tam pekne zostal. Veľmi zaujímavé. A fakt, tie sny plnia sa. Ono fakt to stačí ma napísať, lebo toto veľa aj ľudí potvrdí, že keď to máte napísané, ono to má svoju proste energiu. Oni koľkokrát si napísali tieto veci a tak, zabudli na to. A o 10 rokov sa na to pozreli a oni zbadali, že ahoj, sa väčšina splnila. Že to, zaujímavé to je. Že to nemusíme tomu ani veriť. Nemusíme na to ani myslieť, len to stačí vlastne napísať. Hej. A úplne, čo je taký mind blow, čo ja teraz skúšam, tak novú vec, s ohľadom týchto snov a cieľov, viem, že napísať si tie sny, super vec. Hej. To podľa mňa musí byť. Potom vyobraziť ich, to má väčšiu silu. A ja som hovoril, že ja píšem svoju autobiografiu, lenže nie o minulosti, ale o budúcnosti. O tom, aký život vlastne žijem a v normálnej prítomnom čase, ale to vlastne budúcnosť. A to má neuveriteľnú silu. To stačí len jednu stranu napísať a to keď napíšeš takúto knihu a potom si ju pozrieš, že sakra, ono to fakt splnilo. Hej. Veľmi zaujímavé to je. A prečo by sme si vlastne mali plniť sny ako ľudia? Nemusíme. Prečo my stále hovoríme, alebo teda teraz sa rozprávame o snoch, ale že prečo by možno ľudia mali si plniť svoje sny? Nemali. Nemusia si, keď nechcú, tak si neplňať. A podľa mňa je veľa ľudí na svete, ktorí si svoje sny neplnia a ktorí si svoje sny možno nikdy v živote nesplnili. Ale prečo by si chcel splniť? Prečo by si proste, dajme tomu, že prečo by si teda ľudia mali splniť svoje sny? Nemali. Je to keď si chcete splniť sny, alebo takto. Ja som povedal, keď sa nad tým tak zamyslíme, ja keď som nad tým tak trošku meditoval, my si tie sny plníme. My si ich plníme stále, len proste nie sú naše. Sú to také veci, ktoré nechceme, alebo nepoznáme nejaké zákonitosti, ako napríklad hovorím, že ja nechcem byť chorý, lenže vesmír, alebo toto kvantové pole a všetci to veci, čo vlastne toto robia a venujú sa tomu. Ja hovorím, vesmír nepozná zápor. Čiže keď povie, nechcem byť chorý, dajte preč zápor. Chcem byť chorý. Hej. Alebo, že nechcem byť nešťastný. Zápor preč, chcem byť nešťastný. Chcem toto. Hej, že veľakrát sa zameriavame na to, čo nechceme. Ano. A dávame tomu tú všetku pozornosť, že to, čo nechcem, ale ako keby neobrátime to, že to, čo chcem. Ale inak ty si povedal takú peknú vec, čo mi úplne tak zarezonovalo, že my vlastne tie sny si plníme, ale nie sú naše. Lebo vlastne to, čo denne robíme, kam denne chodíme a komu denne pomáhame, tak my ako keby neplníme tie sny sebe, ale plníme ich ostatným. A to je na tom to, že si uvedomiť, že či chcem ďalej v svojom živote pomáhať. Tak to by som povedal. No. Áno, my ich plníme ostatným, ale úprimne, aj keď my máme svoje sny, že dajme tomu, chcem sa dostať do Dubaja, chcem vybudovať tento biznis, a jak sa tam dostanem? No tým, že pomôžem ostatným plniť sny, že proste pomôžem ľuďom byť zdravší, krajší, lepší, šťastnejší, bohatší. Čiže my aj tak plníme tie sny. Ide len o to, že či to robíme vedome alebo nevedome. Áno, to som mala na mysli. Hej, pretože nám to mohol dať niekto ten vzorec do hlavy a my proste robíme toto pravidelne. Áno, presne, tak som to myslela. A my to vlastne takýmto spôsobom plníme. Čiže vždy, keď niečo urobíme, splníme sen sebe, ale aj ostatným. Takže, prepáč, že som ťa prerušil. Ale doplnil si to úplne dobre, super. Takže ja hovorím, že nemusíme si plniť sny. Fakt, že nemusíme. Keď sme proste spokojní, tak buďme spokojní. Ja poznám proste veľa ľudí, ktorí sú takto spokojní. Len keď máme väčšie sny, alebo chceme viac od života, ako to, čo nám povedali, že môžeme mať, čo si je vlastne aj ty pekným príkladom, čo ti tiež povedali, že a nie, toto by si nemala, že nemala by si byť takáto, ale ty si aj tak ideš proste svoje, tak poďme si to. A úplne najlepšie je, keď sme s ľuďmi, ktorí nám nebudú hovoriť, že a toto by si mal, ale skôr budú podporovať. Ale reálne a nie len, že slovne, že áno, super, parádička, aký si. Ako keď mne napríklad veľa ľudí hovorí, že jak som schudol, wow, super, môžeš byť na seba hrdý. Úprimne to sú obyčajné keci.
Mňa to nezaujíma. Ale čo ma zaujíma, keď tí ľudia začnú aspoň niečo robiť. Aspoň niečo, že začnú povedzme len do obchodu, alebo susedom chodiť peší, alebo si idú povedzme zabehať aspoň trošku, alebo len pravidelne pijú, alebo sa idú len prejsť, povedzme každý druhý deň na to, aby boli proste, aby si vyčistili tú hlavu. Proste celkom ten well-being program, tú zdravú cestu si zvolia, to je pre mňa tá najväčšia hodnota. Že naozaj, že som takto inšpiroval ostatní, akože áno, teší ma to, ale nemá to pre mňa hodnotu. Nejakú. Takže pretože toto je podľa mňa môj názor o tých snoch a cieľoch. Skúsme nad tým rozmýšľať, že čo by sme vlastne naozaj chceli. Nájsť tú odvahu, lebo ono toto je veľakrát to najťažšie. To je pravda. Pretože ja som akorát včera to zdieľal, my máme vlastne aj v práci takú komunitu tiež Wellbe a preberali sme tam tému, ako riešiť problémy. Akože väčšinou tu boli také tie taká tá teória, že neboli tam nejaké také praktickejšie rady, ale akože to nevadí. A tam pekne hovorili, že vlastne problém, alebo teda, ono to nie je len problém, ono je to celá nejaká situácia, čo urobíme, jak sa rozhodneme a pozostáva vlastne, alebo teda skutok pozostáva z 3 krokov. Je to myšlienka, pocit, akcia. Tak, a my máme myšlienku, potom príde pocit a ten pocit nás koľkokrát stopne. A my neurobíme tú akciu. Áno. A vlastne jediným. Asi najlepším spôsobom je, áno, vypočuť tú emóciu, ten pocit, takto, ale aj takto urobiť. Proste, že v tom vtedy nebrať do úvahy to, že máme takýto pocit, ale proste ja viem, že mi to prinesie to, čo chcem, tak to proste spravím bez ohľadu na ten pocit. Lebo proste mozog nás má držať pohodlí. Jasné. A vlastne týmto sa vlastne dostávame od tých snov, cieľov, predstavenia k tým vlastne návykom, k tomu, že niečo by sme mali robiť. Ako ty povedzme, že vnímaš návyky? No, dobrá otázka. Zákerná. Akože ja vnímam návyky tak, že pokiaľ by som chcela niečo splniť, tak asi by som to mala denne praktizovať a mala by som tie návyky si zmeniť a dostať sa do tej aktivity denne, aby sa to ako keby vo mne už tak zautomatizovalo. A aby som sa do toho nemusela nútiť a premáhať sa. Ale niekedy ešte s tým bojujem. Ešte som možno není úplne na tej... ešte som není ako keby v tom bode, že už som to zautomatizovala, tie veci. Že niekedy sa mi do tých vecí naozaj nechce a niekedy ani na to nemám ako keby tú predstavivosť, že nemám na to... že nemám proste tú kreativitu v sebe momentálne, že mám nejaký návyk, že proste potrebujem niečo vytvoriť, nejaký obsah, ale ako keby som zabrzdená v tom, že nemám nejaký nápad, že brzdí ma to ten nejaký nápad, alebo že nie som moc nejaká kreatívna. Veľmi nad tým rozmýšľam a už rozmýšľam, že bože, ja nemám žiadne nápady, ja som vôbec kreatívna a potom príde zrazu nejaký nápad a už ako keby vlastne som sa dostala do toho a už to vlastne idem robiť. Čiže ako niekedy sa fakt, že premáham, ale ako keby ja viem, že keď chcem niekam ísť a chcem niečo dosiahnuť a chcem si niečo naozaj splniť, tak musím preto robiť. A viem, že to musím robiť dennodenne, aj fakt, keď sa mi nechce. Takže keď sa mi nechce robiť tá aktivita, tak sa do toho niekedy premáham, niekedy na to nemám nápady, ale v podstate vždy to vyobrazí to, že to idem robiť. Či sa mi chce, alebo sa mi nechce, alebo nemám nápad, alebo mám nápad. Lebo ako keby ten nápad sa potom, dajme tomu, že v úvodzovkách sám objaví. Chápem. A tým pádom, jak sa dá chápať návyk? Že návyk je povedzme, že niečo, čo už robím automaticky a ide to proste samé, že toto. Alebo návyk sa dá vlastne povedať aj to, že proste robím to a môžem sa pri tom cítiť zle, nemusí mi to ísť, ale že proste robím to aj tak, aj keď to ešte nie je taká automatika a že povedzme niekedy sa mi nechce a niekedy, alebo stále sa mi nechce a stále povedzme, že nemám nápady alebo nie som v tomto kreatívny, alebo čokoľvek iné. Že ty to skoro nemáš cez tú automatiku, že má to byť proste automaticky, že to už je návyk, alebo je to tak, že nemusím to robiť automaticky, že môžem to robiť cieľene a či aj toto sa dá chápať ako návyk. Ja si myslím, že to je v tom budovaní tých návykov. Že keď si dám nejaké návyky a nejaké
kroky, tak je to podľa mňa tá cesta v tom, že najskôr ich budujem, najskôr sa ich učím, najskôr ich zaraďujem do toho svojho života a postupne po čase sa niektoré tie návyky stanú už takoutou tvojou súčasťou a takoutou automatikou, že už to ideš robiť bez toho, aby si o tom rozmýšľal, že musíš sa zrobiť. Že už to robíš naozaj automaticky. A myslím si, že je to v tom budovaní toho, že najskôr to začneš, skúšaš to, aj keď sa ti nechce, tak ešte to ako keby nemáš zautomatizované, ale postupne po čase sa do toho dostaneš. Aspoň takto vnímam, neviem, či som to správne vysvetlila, že to vieš predstaviť. To správne si to vysvetlila, lebo si to vysvetlila tak, ako to ty cítiš. Hej. Ono je to vždycky o tej interpretácii. Hej. A ja vlastne vnímam, toto si inak veľmi dobre povedala, že proste, že ten návyk sa stane automaticky. Čiže už aj keď to robíme silene, už aj vtedy je to návyk. Hej. Lebo proste návyk je tým pádom niečo, čo robíme pravidelne. A povedzme aj keď, dobre, zase nemusíme zachádzať do podrobností, či je to na dennej báze, na týždennej, alebo že ročnej. Hej, aj to môže byť vlastne návyk. Áno. Čo sa týka tých návykov, že keď sa budujú návyky, záleží na tom, keď si budujem nejaký návyk a na tom, že ako dlho robím denne tú aktivitu. Ako to myslíš? Niečo. Aký návyk by si chcela vybudovať? Ja neviem. Dajme tomu, že každému sa teda zdraviť. Každého človeka, ktorého stretnem, tak sa mu pozdraviť. Zaujímavé. Dobre, veľmi zaujímavé. Toto by mi neprišlo na rozum. OK. Čiže každého človeka, ktorého stretneš, a zdraviť. Či je dôležité, či budeš zdraviť povedzme celý deň, alebo hodinu, alebo 5 minút. Tak to myslím. Aha, či je to dôležité? Áno. Tak keď sa tomu venujem 5 minút a za tých 5 minút stretnem jedného človeka a vyskúšam si to na jednom človeku, ako sa cítim, či mám z toho strach alebo nemám z toho strach, tak ja si myslím, že možno nás to až tak rýchlo niekam neposunie. Ak som to správne pochopila. Hej, chápem. Ale inak to je dobrý point. Záleží na tom, či to vie človek? Že čo? Záleží na tom, či to je človek, koho pozdravím? Áno, dajme tomu, že je to človek. Ale práve toto mne prišlo na rozum, že ja môžem zdraviť aj vtáčikov, ja môžem zdraviť aj dážďovky. Môžeš, ale ako keby to nebude mať, aspoň pre mňa by to nemalo také tie motýliky v brúšku, vieš? Že nemám z toho taký trošku strach. Lebo môžeš pozdraviť aj dažďovku, ale ako keby tie dažďovky je úplne jedno, či sa jej pozdravíš. Myslíš? Neviem. Vyskúšaj si už len jednu vec. Nikdy som sa nezdravila dažďovky, ale už sa asi začnem. Ale vyskúšaj len takú vec. Napríklad, že nebudeš mať takéto mravenčenie žalúdku. Poďme teraz dole. Alebo ako keby možno to nie je moje že kedy prekročím svoju komfortnú zónu. Možno to je to, že ako som to chcela vysvetliť. Možno, že to aj príde, lebo jedna vec je to, čo my si myslíme, ale keď to máme urobiť, tak potom je to docela zaujímavé. Hej. To je ako keď ja som si lahol v obchodnom centre na zem plnom ľudí. Ja som to dlho predýchaval predtým. A potom som si len uvedomil, že je to len láhnutie si. Že to robím každý deň, len je to proste iné miesto. Hej, len to iné miesto. Toto je veľmi zaujímavé, či všetci povedia, pohodička, no tak potom urobiť. No, jasné. Konec keď ale poďme robiť. A keď už tak, dobre, vyskúšaj len takú vec uprostred ľudí, ktorých povedzme, že aj nepoznáš takto, len choď a obím strom. No, takže jasné, že takto sa toho dobre, to by som možno zvládla. To sa mne ani ľahko nehovorí. Ale to bude zaujímavé, že keď k tomu príde, že jak to môže byť ťažké. Jak ťa to zastaví pred stromom a otočíš sa. Pretože zdraví dažďovku, že to nebude také, vyskúšaj, skús fakt, že daj si. A preto ja snad pýtam, pretože ja som zistil, že nejde o to, ako dlho to robíme. Ide o to, že to máme robiť každý jeden deň. Napríklad tá moja cesta, tá moja zmena sa stala tak, že ja som začal cvičiť 5 minút každý deň. Hej, to mi aj ľudia písali, kamarátka, že to sa ani nezahrieš. Áno, lenže to je to, že každý deň. Áno. Každý jeden deň. Hej. Takže podľa mňa pri budovaní návykov nejde o to, ako dlho to budeme robiť. Samozrejme, keď máme nejaký cieľ a potrebujeme niečím prejsť, tak jasné. A keď je to, že v nejakom časovom rozmedzi, že potrebuješ to rýchlo. Áno. Alebo v nejakom, mesiac, 2, 3. Alebo tým pádom si to rozdeliť dobre na 5 minút, ale ja neviem, 5, 6, 7 krát denne. Hej. Že proste vždycky nejakých 5 minút a vždy si vyberiem nejakú tú situáciu, keď je tam povedzme, že veľa ľudí.
A tak? Čiže takto ja vlastne vnímam to budovanie, lebo tam ide o zmenu myslenia. Ono ide o to, že my máme svoju komfortnú zónu, čo inak komfortná zóna je krásne miesto, len je tam neúrodná pôda, kde nič nerastie. A mozog nás má vlastne udržať v pohode. Jemu je jedno, či je to zdravé, či to je prospešné, neprospešné. Nie, my máme byť v pohode. A vlastne ako náhle začneme toto prekračovať, tak vlastne nás sa začne vytvárať ten vzorec. To, že ja to robím každý deň. A potom postupom času, napríklad u mňa začalo to 5 minútami, potom ďalej ja som pokračoval a po 3 mesiacoch mňa to normálne začalo baviť. Že ja som si to proste začal užívať a potom som to už chcel lepšie a tak ďalej, proste potom už tam išlo. Že to bolo to, že ja už som vlastne zmenil samého seba. Lebo to je vlastne to, čo popisuje James Clear v úžasnej knihe Atomové návyky. Táto jedna myšlienka mi fakt, že úplne zarezonovala na tom, myslím, celý čas. Každý deň, že sú 3 stupne návykov. Prvý je cieľ. Ja chcem proste niečo dosiahnuť, že dajme tomu. Dajme tomu, že chcem, aby ma 10 ľudí pozdravilo. Tak začnem ich zdraviť ja. Lenže to je práve to, že keď ma 10 ľudí nepozdraví, že dajme tomu jeden vynechá, 2 vynechajú, alebo sa len tak pozrú, no tak ja sa väčšinou na to zdám. Alebo keď dáme na takto nachudnutie, že ja mám cieľ, ja chcem schudnúť, no tak začnem držať dietu, cvičiť, ale toto, ako náhle to dosiahnem, pase. Dosiahol som vybavené. A to ešte najlepšie, keď si poviem, že chcem. Tam nič nevzniká, ja stále chcem. Potom druhý krok je činnosť. Že my to vlastne začneme robiť bez ohľadu na to, napríklad, aby sme dostali niečo za to. Že len začneme proste zdraviť ľudí. Je len toto. Je mi úplne jedno, či ma odzdravia, je mi úplne jedno, jak sa na mňa budú pozerať, ale len proste začnem zdraviť ľudí. Alebo začnem vlastne cvičiť. Že len na to. Ja som vlastne taktiež začal, keď sa ma potom pýtali, že prečo ja vlastne cvičím, mňa to proste baví. Ja neriešim, čo chcem dosiahnuť, akže dával som si potom cieľ, lebo mi to pomáhalo byť rýchlejšie, dosávať to, ale inak ja to robím vlastne stále, lebo ma to len baví. A potom nastane tá vec, že keď to robíme, však jasne prichádzajú tie výsledky, a keď to robíme dosť dlho, nám sa zmení osobnosť. Že my už sme vlastne iným človekom, že my sme povedzme, že ľudia, ktorí zdravia ostatných, ktorí sa usmievajú na ostatných, ktorí prinášajú nejakú pozitívnu energiu, alebo ktorí sú bežci, ktorí sú poledanceri, ktorí sú otužilci, ktorí sú kuchári a tak ďalej. Lebo to je len o tom, že robí to vlastne pravidelne. Áno. Ja to vnímam takto. A tebe sa jaké sny, alebo takto, jaké návyky sa ti podarilo zmeniť? Čo už nepodarilo? Aké návyky? Neviem, možno, že ešte som si žiaden taký nezautomatizovala úplne, že by som to robila bez toho, aby som nad tým premýšľala. Ja by som nepovedal. Skôr by som povedal, že ty to nevnímaš, pretože už predtým, keď sme sa rozprávali, ty si hovorila, že ty si bývala proste úplne iná. Aha, tak môže byť, no. A teraz si tiež úplne iná. Ohromná energia z teba ide, aj úplne zaujímavé návyky máš. Ja niektoré vnímam. Tak, preto vás zaujíma, že si toho vedomá, čo si ty vlastne už zmenila. Tak možno, že ten návyk som zmenila taký, že sa púšťam do nejakých vecí tak proaktívne. Čo to znamená proaktívne? No proaktívne, že to vymýšľam, že som prvý človek, ktorý do toho ide. A potom ťaha ostatných. Neviem ani ja to vysvetliť. Skús nad tým porozmýšľať, lebo toto mi fakt príde ako takéto naučené z knižky. Ja som proaktívny a idem do toho. Práve, že ja vôbec, akože ja poslednú dobu vôbec nečítam knihy, takže ja práve, že pri tebe si prídem taká, že ja to hovorím tak akože z brucha domácimi slovami, ešte našim slangom, že ja vôbec ako nemám v sebe nejakú takú odbornú výslovnosť ani nič, takže toto slovo mi prišlo práve, že vôbec sa nedalo rovnať tomu, čo si tu teraz dal ty. Ale skôr také, že ja tam, kde bývam, alebo teda vo vedľajšej dedine, môžem teda povedať príklad ako to, organizujeme behy pre ľudí, to je vlastne komunitný beh, beháva sa to vždy v útorok a je to beh 5 kilometrov. A je to beh pre ľudí, ktorí chcú proste behať, behávajú, nechcú behať sami, proste pre všetkých, ktorí chcú. A ja som potom vymyslela taký predprojekt, že bude beh pre začiatočníkov, ktorý je vlastne, trasa je to 2,1 km
A je to pre ľudí, ktorí by sa chceli začať hýbať, ktorí by sa chceli rozbehať, ktorí by chceli na sebe niečo robiť, ale ako keby si netrúfajú na tú trasu 5 kilometrov. Tak aj pre takýchto ľudí máme riešenie, lebo pre všetko máme riešenie. Takže preto sme začali organizovať behy, teda vymyslela som to ja, že budeme organizovať behy pre začiatočníkov. A vždy to býva v pondelok, čiže je to taký predskokan. V útorok sú teda už iná trasa, iná skupina ľudí. A ako keby ja som si možno, keď sa už dostanem k tomu návyku, takže ja ho vymyslím, túto nejaké podujatie, alebo nejakú akciu, alebo niečo, alebo nejaký projekt a neprišla by som tam. Ja myslím to, že keď niečo vymyslím a ako keby to zdieľam, hovorím o tom ľuďom, tak ja som ako keby ten prvý človek, ktorý tam je, s ktorým môžu rátať, že ja tam vždy budem. Ja tam vždy ten pondelok o tej 6. alebo 7. hodine vždy tam na tom mieste stať budem. Aj keby si to mám ísť zabehnúť sama, tak si to idem zabehnúť sama. Lebo ja som si ako keby sa dostala do toho, že robím to ja a keď to chcem robiť ja, lebo ja to robím preto, lebo ma to baví. Robím to, lebo robí sa mi to ľahko. Ja už behávam mega dlho a robí sa mi to úplne ľahko, môžem povedať, tie 2 km pre mňa nič, 5 km úplná pohoda, 10-15 zvládnem úplne v pohode. A ja som ako keby sa dala do toho, že keď chcem niečo robiť pre ľudí, tak ja som ten prvý človek, s ktorým môžu vždy rátať. Keď pôjdeme dvaja, ale ja tam vždy budem. Nikdy by som nenechala tých ľudí behať sama, že niečo vymyslím a bála by som sa tam ísť. Niekedy mám možno strach z toho, či tam niekto príde, či tam prídu takíto ľudia, alebo tam neprídu takíto ľudia, alebo tam budem sama, alebo čokoľvek, ale vždy tam idem. A to je to, ako keby možno aj také nejaké odhodlanie, alebo niečo také, že to som ako keby v sebe vybudovala, vieš, že dajme tomu, že takéto návyk odhodlania, môžem ho tak nazvať, neviem, či taký existuje, hovorím, nie som ja nejaký oný mudrc z knihy, ale takto to možno vnímam, vieš, že toto. Že ako keby vždy som sa chcela pustiť do nejakých vecí, ale bála som sa a nemala som v sebe to odhodlanie. Vieš? Áno, rozumiem. Čiže to je vlastne, ty si vybudovala vlastne návyk takého také tej pravidelnosti, vlastne skrz tých ostatných ľudí. Hej, áno. Alebo možno aj nejaké určité odvahy, alebo sebavedomia. Skôr by som povedal, že o tej pravidelnosti, lebo ty si hovorila proste, že nie je to pre teba žiadna výzva takáto, lebo proste 2-5 km, že to je celkom pohodičke. A že ty si to bola, proste dokázala si to kedykoľvek, takto, ale skôr tá pravidelnosť, že robiť to vlastne stále. Že toto si vlastne dokázala. A možno tá výzva bola aj to, že stretáva sa s tými ľuďmi. Vieš, že nechodí tu behať sama, lebo preto som vždy chodila behávať sama a je mi úplne v pohodičke behať sama. Ale keď už tam prídu nejakí iní ľudia, ktorých možno nepoznám, alebo sa poznáme, ale nie moc sme sa vždy bavili úplne, alebo sme sa len tak, že párkrát videli, alebo tak, je to určitá výzva byť s tými ľuďmi, lebo ty s tými ľuďmi bežíš, ty s tými ľuďmi tráviš ten čas, ty s tými ľuďmi proste si v tej kope a bežíte spolu, vieš, že už je to úplne iné. A to je možno pre mňa taká určitá aj odvaha, že vieš? Áno. Aspoň takto to vnímam. Ty si teda introvert alebo skôr extrovert? Ja som podľa mňa introvert není. Ja som podľa mňa extrovert, ale určite som bola jednu dobu, kedy som možno ako keby bola nejakým spôsobom utlačená alebo tak nebola som, že introvert, ale bála som sa. Tam bol ten strach, že ako keby mala som strach z tých ľudí, že čo mi povedia, čo si o mne pomyslia a tak. Ale nikdy som sa možno, že nezmenila na introverta. Dobre. A čo to tam zmenilo? Prečo si prestala mať strach? Ako keby nezmenilo to ešte úplne. Dobre, ale podľa mňa sa určite posunula. Určite, to je jasné, to určite. Čo to zmenilo? Ako keby, lebo to chcem robiť. Chcem sa s veľa ľuďmi rozprávať, chcem s veľa ľuďmi tráviť svoje dni a chcem ako keby mať okolo seba počas celého života veľa ľudí, alebo dajme tomu, že viacej ľudí, neviem koľko je veľa, to je taká nemerateľná, neviem to nejako opísať. To má inak. Áno. Ale ako keby bolo to, že nikdy mi to nerobilo problém, keď som bola malá. Vždy mi to robilo dobre, že som bola v spoločnosti ľudí, že som tam sa s nimi rozprávala, že som im tam robila srandy a vždy v podstate som bola takáto. Tak ako keby som sa chcela naspäť vrátiť k tomu, kým som bola v minulosti. A nemať z toho postupne strach. Lebo určite z niektorých vecí a možno z niektorých ľudí alebo z niektorých konverzácií ešte určitý strach mám a z niektorých už nie. Vieš?
Dobre, aj toto je inak celkom dosť dobrá zmena. Toto musím uznať. A hlavne to možno, že aj po tej dobe, kedy bola korona, vieš, kedy sme boli zavretí a v podstate ja som si fakt, že len s rodinou stretávala, že to nebolo také, že nebolo žiadne akcie ani nič, že s pár ľuďmi sme sa stretli, vieš, s nejakými inými okrem rodiny a aj keby tá doba, tie 2-3 roky ťa ako keby vyhodia z toho, ako keby z toho návyku alebo z toho kolesa, vieš, že už si ako keby na to nie je zvyknutý. To je ako keď ideš behať po 2 rokoch, tak ledva dýchaš 2 kilometre, ti ide hlava, že proste zastav, už nebež, že ledva dýchaš, nevieš sa nadýchnuť, nevieš proste, že fú, že jak sa mám premôcť a potom už keď sa dostaneš po tých 2 kilometroch, už sa do toho dostaneš, už sa oťukáš, tak už ti to ide ľahšie, lebo ako keby už sa do tej aktivity, ktorú si robil v minulosti, dostaneš. Že už si to ako keby pamätáš. Chápeš? Chápem. Inak ďakujem za inšpiráciu, pretože... Som rada, ja že som ťa inšpirovala. Lebo napríklad čo sa týka tohto behu, takisto som to skopíroval, lebo myšlienka je to dobrá, nemusím to ja vymysliť, ale proste inšpirujem sa. Ja ich organizujem v Nitre a je to vlastne tak, že včera popríklad tých 2,1 km tiež zatiaľ som išiel sám, ale však ja som introvert, ja som v pohodičke s týmto a dnes idem s ďalšími 5 km behať. Aj keď oni nevedia, že ja si potom idem na ešte ďalších 16, lebo idem trénovať na maratón zase. Áno. Takže to. A tiež si ma inšpirovala napríklad v tom, že zdravenie ľudí. Vieš, čo idem do toho? Ja fakt, že... A to neviem ani, ako ma to napadlo. To je múdrosť. To je vaša ženská múdrosť. To je normálne. To sú tie záblesky múdrosti. Ďakujem. S radosťou. A pôjdem do toho. Dobre, ja tiež budem zdraviť ľudí a budem sa baviť s nimi. A koľko? Ja vždycky dávam, že tak 31 dní a dobre, aby to nebolo zase, že aspoň 5 minút denne. Aspoň, ale zase ja som zvyknutý, proste ísť bomby, mňa to môže byť aj 5 hodín denne. Hej. Dobre, ďakujem ti. Ja tu mám ešte nakoniec niekoľko otázok, to na teba. Také, čiže introvert, extrovert, to sme si už prešli. Mačka alebo pes? Pes. Dobre. Ale chceme nemačky. Dobre. Pozdravujem moju mamu, ktorá nemá rada mačky. Zvykne si. Alebo ťa pošle do Dubaja. Myslím si, že to druhé. Dobre. Kebyže proste horiaci dom je, všetci sú v pohode, všetko je, jednu vec by si potrebovala zachrániť. Čo by to bolo? Pre ktorú by si sa vrátila? Zrkadielko. Dobre, zaujímavé. Potom, keby môžeš hocikoho na svete, živého, mŕtvého, tak pozvať na večeru, kto by to bol? Leonardo DiCaprio asi. Prečo? Lebo ja som veľmi mala rada Titanic, inak to je úplne prvý človek, čo ma napadol, ale ja som veľmi mala rada Titanic, keď som bola malá a mne sa to strašne páčilo, aký bol pekný. Nehovorím, asi z minulosti by som ho zavolala. Zaujímavé. Teraz už nevyzerá sa až tak dobre, ale nehejtujem, ale že už sa mi to až tak nelúbi, ale z tej minulosti to by som si zavolala na kávu. Dobre, pekný. A chcela by si byť slavná? Ja som podľa mňa slávna aj teraz. Ale nie, srandujem. To som sa chcela si dať taký vibe ako celebrita. Neviem, či by som chcela byť slávna. Čo je slovo slávna? Známa. Tak ono, kým by som chcela byť? Že na Slovensku, alebo z iných... Alebo takto, že dobre. Či by si chcela byť slávna? A ak áno, tak v akej oblasti? V akej oblasti? Akože územia? Nie. V čom by si chcela byť slávna? Aha. Čom by som chcela byť slávna? Dobrá otázka. Ale asi v tom by som chcela byť slávna, že ma majú ľudia radi takú, aká som, že môžem byť sama sebou, že si dovolujem byť sama sebou a že sa púšťam do všetkých vecí, ktoré sú iné. Ako keby možno rozprávam sa s ľuďmi o aj takých témach, o ktorých sa nehovorí. Pozerám sa aj na tie problémy, nie len na to, čo je dobré na tom svete a snažím sa ich nejakým spôsobom vyriešiť. Tak chcela by som byť taký ten človek, že aby si ľudia pamätali, že ona možno urobila v niečom nejaký rozdiel, že ju niečo naozaj zaujímalo, že išla aj do tej hĺbky vo viacerých oblastiach toho života.
Asi v tomto by som chcela byť známa. Nie, že by som chcela byť nejaká celebrita, buď spevačka alebo tak, to nie. Ale možno asi v tomto, že aby si ľudia pamätali, že keď budú chcieť nejakú podporu alebo pomoc, takže si spomenú na mňa, že ja som im pomohla alebo podporila ich, alebo dala som im také nejaké slova, alebo proste čokoľvek, vieš? Asi toto. Čiže v stručnosti povedané, chcela by si byť slavná v tým, že si slobodná. Dobre, lebo to si aj hovorila. Jednoducho povedané, áno. Dobre, jednoduchšie. Ideš niekomu telefonovať. Rozmýšľaš nad tým, čo budeš hovoriť? Niekedy. Keď idem volať nejakým novým ľuďom, tak vtedy. Ale keď volám rodine alebo hoci komu, kamošom, tak to vôbec. To sa aj miliónkrát zakokcem, takže to je úplne v pohode. Ale zaujímavé je, že prečo. Lebo ja robím vlastne takéto niečo tiež, ale že prečo to vôbec robíme? Lebo som nie zvyknutá na to sa až tak baviť s novými ľuďmi. Až tak by som nemala, ako keby... Nemám možno tie obzory také, že ako sa na toho človeka nacítiť. Vieš, že neviem, aký je ten človek, keď ho ako keby nepoznám, tak neviem, aký je. Vieš, a neviem, akou rečou mám na neho hovoriť. Chápem. Tiež som na tento rozmýšľal teraz, že prečo ja to vlastne robím a uvedomil som si, že tiež svojím spôsobom áno. Hej. A myslím si, že tie slova, čo poviem, ovplyvňa toho človeka. Ale uvedomujem si, že nie, že ono to tak asi nebude. Že ja mám proste dať to najlepšie zo seba. A to mám proste ísť tým svojím. A že dobre, môžem mať nejaký ten cieľ, že čo chcem toho dosiahnuť. Ale to je tak celé. Ale nie, že rozmýšľať, čo tam proste poviem. Hej. Zaujímavé. Toto je dobré. Ako vyzerá tvoj dokonalý deň? Úplne. Nie teraz, to môže byť hociaký. Aj v budúcnosti, proste, aký by bol? Aký je? Tak to by bol určite taký dokonalý deň, že stávam kedy chcem, alebo nie, že kedy chcem, proste kedy sa zobudím. To je také, lebo niekedy sa môžeš zobudiť aj o 7, niekedy sa zobudíš aj o 10, to je proste jedno, že zobudím sa vtedy, keď uznám moje telo za vhodné, že sa chce zobudiť. A dokonalý deň by potom bol v tom duchu, že by som bola buď tuto niekde na Slovensku alebo v nejakej inej krajine, kde by som mala nejaké svoje zvieratá, ktoré by som v prvom rade asi išla pozdraviť a nakrmiť ich. Lebo to nechcem vyhodiť zo svojho života, lebo to robím doteraz, ale nechcem to vyhodiť zo svojho života, chcem, aby to ďalej pokračovalo. A potom by som si chcela dať také pyžamové raňajky alebo brunch, buď u mňa niekde doma na terase, alebo s kamošmi niekde v reštike. A takto by vyzeralo moje dokonalé ráno, také veľmi pomalé, veľmi slobodné. Sem tam by som si možno išla kľudne zabehať, to by mi nevadilo. A ty si sa pýtal na ráno alebo na deň? Na deň. Na deň. No tak v podstate celý deň by som robila tieto aktivity, že bola by som s tými ľuďmi, ktorých by som si vybrala, že by som ich chcela mať vo svojom živote. Že by som trávila viacej času s rodinou, trávila by som viacej času s tými zvieratami, mala by som kone, na ktorých by som jazdila, behávala by som alebo cvičila určite nejakú športovú aktivitu, či beh alebo cvičenie v tom dni by bolo určite zakomponované. A určite by som si robila také tie svoje ženské rituály, že nejakú takú skincare, že si spravím filter a pijem si pomaly kávu, čítam si nejakú knihu, vyložím si kartu, malujem sa, alebo mám nejaké masky na tvári, alebo proste niečo. Alebo by som išla na nejaké procedúry, lebo akože ja milujem chodiť buď na face fitness, alebo na akože nejakú masáž tela, alebo ku kaderničke, že ako milujem takú tú starostlivosť o seba, ktorú mi robí niekto iný. Takže toto by som určite zakomponovala do tých mojich dní. A veľmi, veľmi by som sa tie dni dívala na západy slnka, na nádherné západy slnka, lebo ja milujem západy slnka a východy slnka, ale tak východy zase až také by som nestíhala, tak aspoň tie západy. Jedla by som úžasné jedla z rôznych kuchyň a bolo by to také jedlo, ktoré dáva význam, dáva zmysel aj tebe, aj tvojmu životu, tvojmu zdraviu, planete. Sem tam by som zdala aj niečo nezdravé, ale tak v podstate väčšinou by to jedlo bolo také, že by som skúšala veľa nových vecí, veľa nových receptov, veľa nových chutí.
A vlastne celý deň ja jem, aj doteraz, takže to by som proste robila aj potom, že by som celé dni jedla a skúšala nové veci, nehovorím, že v nejakých množstvách veľkých, ale celý deň by som proste jedla, ja milujem jedlo. A varila by som s kamošmi a takto by asi vyzeral môj deň. Taký úplne, že podľa mňa, no, taký pohodičkový a nie, že len pohodičkový, určite by som robila nejaké aktivity, že upratovala, starala sa o tie zvieratá, lebo tam akože vynakladaš nejakú energiu a nejakú tú činnosť a venuješ im nejaký čas. Takže určite by som ako keby venovala sa aj tomuto. Zaujímavé. Ďakujem za takúto otvorenosť. A ďalšia otázočka. Kedy naposledy si spievala? Či už sebe, alebo niekomu inému? Asi včera. A čo to bolo? Včera to bola pesnička, ja som išla včera sa pozrieť na západ slnka a mala som úplne naplno zapnuté nejaké pesničky, neviem, či to bolo rap alebo čo to bolo. Bol to aj rap, ale boli to aj také zahraničné. A ten rap som si spievala, lebo však tie rapové pesničky tie viem skoro od slova do slova. Niektoré, tie, ktoré stále proste počúvam, tak už sa mi tak dostali do hlavy, že už ich väčšinou poznám. Takže včera som si spievala. Pekne. Zaspievaš nám niečo? Nie! Dobre, inokedy? Inokedy? V Dubaji. Dobre. Za čo si vo svojom živote najviac vďačná? Dobrá otázka. Za veľa vecí som vďačná v živote. Najviac. Jedna. Jedna? Jedna. Najviac. Asi za seba. Ako to myslíš? Že som mala možno odvahu na to byť sama sebou. Dovoliť si byť sama sebou. To je podľa mňa možno asi to najťažšie, pred čím som stála, ako keby bojovať sama so sebou. Tak som rada, že som vďačná za seba, že som sa veľakrát nevzdala, že som veľakrát sa postavila z totálnej hĺbky, že som sa veľakrát odvážila ísť niekam a vyskúšať niečo nové a že sa púšťam do veľa nových vecí a do veľa nových víziev, ktoré proste ešte neviem, ako urobím, ako sa tam dostanem, ale som v nich, idem do nich. Takže asi za seba som najviac hrdá a vďačná. Taká rýchla otázočka. Lodičky alebo gumáky? Gumáky. Dobre, pes alebo mačka. Ale milujem aj lodičky, ale z lodičiek ma bolia nohy, v tom dlho nevydržím. Batman alebo Superman? Batman, lebo čierna, milujem čiernu. Dobre. Východ slnka alebo západ slnka? Západ slnka. Západ, dobre. A taká ešte jedna otázka. Vymenuj 3 veci, o ktorých sa nazdávaš, že máš so svojím partnerom spoločné. Šport. Veľa jedla. A možno taká láskavá pozornosť a podpora. Dobre. Taká filozofická trošku. Keby vieš, že umreš v 90-ke a mohla by si vybrať, že buď chceš mať mysel 30-ročnej, alebo telo 30-ročnej po zvyšných 60 rokov života. Čo by si vybrala? Možno asi mysel. Lebo to telo aj tak je to len nejaký vizuálny obrázok. Lebo v mysli sa môžeš cítiť na tých 30. Ak si to myslel tak. Ja som na týmto tiež premýšľal. Ale asi je to, ja by to bola telo, jedno. Pretože ja radšej telo. Fakt? Pretože 30-ročná myseľ je koľkokrát neskúsená. Ale inak to je pravda, keď sa na to, Že 30-ročné telo skôr. Vidíš, na toto neviem tak odpovedať správne. Ďalšia. Chcela by si vidieť radšej o polovicu menšia, alebo raz taká veľká? Fú, ty vole, to by som mala asi meter, keby... meter, alebo 80 cm, asi nízka. Ešte nižšia. Dobre. Chcela by si radšej prísť o jednu ruku, alebo nechať si narásť chvost? Asi chvost. S tým sa dobre veši. A vieš tlhať ostatných. Áno, čert. Vidím, že on asi Avatara si pozerala. Nepozerala. Nie, alebo pozerala, už to ani nepamätám. Dobre. Počkaj, ešte jednu. Ja sa inak teraz cítim ako tie celebrity, alebo tí známi ľudia, ktorí majú podcasty a dostávajú takéto otázky, tak úplne sa tak cítim. Čo si na priateľstve vážiš najviac? Úprimnosť a dôveru.
Akože úplnú, absolútnu úprimnosť. Ako kedy? Lebo niekedy nechcem počuť tú úprimnosť. Niekedy by som mala radšej, aby tí ľudia neboli takí úprimní. To je dobré. A posledná, čo pre teba znamená priateľstvo? Rodina, ktorú som si sama vybrala. Fú, to je vážne hlboké. To poznám od svojich kamošov a veľmi sa mi to páči a je to asi všetko, čo by som vysvetlila o priateľstve, tak je to zhrnuté do tejto vety. Takže Dobre. asi toto. Dobre, to bola posledná otázka. Ďakujem ti, Marcelka, že sa to na takto otvorila. Zapotila. Že si povedala. Ja som hovoril, že to bude celkom zaujímavé. Zákerný podcast. Tak čo narobí. Takže Marcelka, chcem ti opäť poďakovať za to, že si našla čas. Veľmi som ti vďačný za to, že si na to tu otvorila, že si povedala svoje myšlienky. Tiež veľmi som vďačný za to, že si nepoužívala, alebo minimálne používala slovo strašne a hrozne, že vlastne nevoláš si strach a hrôz do svojho života. Som veľmi rád a verím, že si toto ešte niekedy zopakujeme. Sledujte nás ďalej na Instagrame, mňa Mr. Bombastic, tu na účastná Marcelka Juriková a na Instagrame pozerajte našu cestu, náš projekt, ako sa darí, máme vás radi. A pridajte sa k nám a ja ďakujem veľmi pekne Palimu za pozvanie do úžasného podcastu. Dúfam, že to bolo super, ja som si to veľmi užila. Bolo to zaujímavé, niekedy som sa fakt, že potila, ale akože som veľmi rada, že som odolala tejto výzve, ktorá na mňa čakala už nejaký ten piatok, takže som veľmi rada, že Pali mal to strpenie na mňa, že som sa vlastne odhodlala teraz, takže ja ti veľmi pekne ďakujem, bolo to úplne úžasná nová skúsenosť. Dúfam, že sa to aj vám všetkým ostatným páčilo a že sa to dalo počúvať, že to neboli len nejaké keci, ale tak to je asi jedno. A keby náhodou napíšte nejakú recenziu. Keby to boli keci, tak napíšte do komentára. Áno, aj keď to bolo pohodičke. Som veľmi rád. Dobre, ahojte. Ahojte.